Vážení diváci a posluchači, vítáme vás u 8. dílu našeho studentského projektu Insight. Dnešními moderátory budeme já, Sam, společně s Eliškou a rád bych vám tady představil dnešního hosta Romana Krpelána, kterého nám za chvíli Eliška představí. Vážíme si to, že jste přijal naše pozvání a děkujeme, že jste k nám dorazil. Ja ďakujem za pozvanie. Tak a já bych takhle ještě na začátek vás dovolením představila našim divákům a posluchačům, aby věděli, s kým si tady dneska povídáme. Tak Roman Krpelán vystudoval politologii na Univerzitě Komenského v Bratislavě a v letech 2001 až 2010 působil jako novinář v deníku SME a později jako zástupce šéfredaktora. Pracoval v oblasti PR Relations, vedl agenturu AMI Communications po dobu 2 let. V letech 2014 až 2019 byl poradcem a mluvčím prezidenta Andreje Kisky. Podílel se také na vzniku strany Za lidí a působil v jejím vedení do roku 2021. Zastával funkce ve státní správě mimo jiné na Ministerstvu spravedlnosti a od roku 2023 se vrátil do deníku SME, kde se v roce 2025 stal šéfredaktorem. Vítejte. Ďakujem ešte raz. Je něco, čím byste mě doplnil nebo nějak poupravil? Ale keď som to počúval teraz, tak som si aj neuvedomil, že som vlastne vystriedal toľko zamestnaní alebo povolaní za posledné roky, lebo je pravda, že ja som začal pracovať v denníku SME ako druhák na vysokej škole a pracoval som tam teda ešte niekoľko rokov po skončení vysokej školy a niekedy som si ani nevedel predstaviť, že vlastne budem robiť niečo iné. Ale nakoniec som teda v roku 2010 z médií odišiel a potom som sa po 15 rokoch do médií v zásade vrátil, ale o tom sa asi budeme rozprávať. K tomu se ještě určitě vrátíme. Tak já už bych takhle zahájil tenhle rozhovor první otázkou. Co považujete za hlavní roli médií v současné zrychlené společnosti? Stíhá televize nebo tisk vůbec tempo internetu, nebo už pouze dohání sociální sítě? V minulosti sa o médiách hovorilo, že sú to takí strážni psi demokracie. Niekedy mali médiá významnú rolu v spoločnosti v tom, že kontrolovali mocných, ale dnes pod vplyvom sociálnych sietí sa táto rola trošku stráca u tých tradičných médií, ako sú televízia, rozhlas, print alebo online médiá. Lebo tak, ako ste správne povedali, tie sociálne siete sú dneska už oveľa rýchlejšie ako médiá tohto typu, ktoré som spomínal doteraz. Čiže tá rola tých tradičných médií sa trošku zmenila a dneska vlastne pôsobíme ako taký filter tých informácií a zároveň dodávame tým informáciám alebo tým čitateľom kontext tých informácií. Tým, že ten mediálny priestor alebo respektíve priestor na sociálnych sieťach je veľmi zahltený extrémnym množstvom informácií, ktoré sa vyprodukuje za jeden deň, tak médiá nášho typu, ako je denník SME, možno pre českých poslucháčov, my sme médium typu iDnes, alebo Seznam správy, alebo Novinky.cz, redakcia tohto typu. My sme v zásade najväčší spravodajský portál na Slovensku. Tak my pôsobíme vlastne ako taký filter. My sa snažíme vlastne z toho množstva informácií, ktoré v priebehu dňa vzniknú, nájsť tie, ktoré sú dôležité, ktoré my považujeme za dôležité a tie doručiť našim čitateľom, ale nie ako suché fakty, ale v kontexte. Snažíme sa k tomu doplniť informácie, aby tí ľudia pochopili, čo niektoré informácie samé o sebe znamenajú. Keď sa dvaja politici spolu stretnú a na niečom sa dohodnú, my sa snažíme tomu pridať pridanú hodnotu, aby ľudia pochopili, prečo je to dôležité. Takže nestíhame úplne sociálnym sieťam, ale máme inú pridanú hodnotu, pre ktorú čitatelia chodia na web denníka SME, alebo prečo si ho predplácajú. Když se dnes řekne novinařina, vnímáte ji jako samostatnou kategorii nebo jako něco, co už je součást politického prostoru a bylo tomu podle vás tak i v minulosti? To je len jedna časť novinárskej práce, ktorá možno je najviditeľnejšia, ale v mnohých médiách pracujú ľudia, ktorí sa politike vôbec nevenujú a venujú sa buď ekonomickému spravodajstvu, kultúre, športu a iným témam zo spoločnosti. Takto by som to povedal. A samozrejme, že okrem novinárov pracujú v tých redakciách aj množstvo ľudí, ktorí nám umožňujú, aby sme tie správy vôbec vydávali. A to sú rôzni ITčkári, developeri, ktorí vyvíjajú aplikácie, nástroje, strihacie programy,
pracujú s AI technológiami, aby sme tie informácie doručovali čo najkvalitnejšie a najrýchlejšie našim čitateľom. Ale samozrejme, tí novinári, ktorí sa venujú politike, sú najviditeľnejší a, a patria už do toho koloritu politického prostredia. Nie je to však dobre. Ja si myslím, že my máme byť vlastne ako keby viac nositeľmi toho spravodajstva, informácií, ktoré doručujeme našim čitateľom. Ale existuje jeden špeciálny žáner a to sú názory a komentáre, kde aj my zamestnávame ľudí, ktorých neplatíme za to, aby rýchlo priniesli nejakú informáciu, ale aby ju okomentovali, aby povedali na to svoj názor. Do jaké míry dnes slovenční politici ovlivňují obsah médií? Bavme se i o médiích mimo veřejnou službu. Politici sa vždy snažili ovplyvňovať médiá, lebo najmä v minulosti veľmi výrazne ovplyvňovali verejnú mienku. To bolo najmä v čase, keď ešte sociálne siete neexistovali a neboli sme uzavretí vo svojich bublinách. Niekedy to bolo tak, že keď sa stretli ľudia na rodinnej oslave alebo niekde v reštaurácii, tak sa rozprávali o rovnakých témach, lebo ich čerpali z televízie, rozhlasu alebo z printových novín. Ale dnes mnohí ľudia žijú v takých sociálnych bublinách na sociálnych sieťach a niektoré informácie sa k ním vôbec nedostávajú. Takže my sa snažíme prepájať tieto informácie tak, aby sme ich doručili aj jednej, aj druhej strane. A v návaznosti na to bych se chtěl taky zeptat, může mít vlastně novinář jako 100% objektivní, nebo kde případně vidíte ty jako limity té objektivity? 100% objektivita neexistuje, lebo každý človek prichádza z nejakého prostredia, má nejakú znalosť nejakej témy, pohybuje sa v nejakej spoločnosti. Čiže nedá sa povedať, že existuje osoba, ktorá je úplne objektívna. To, ako my vnímame objektivitu v médiách nášho typu, je, že dávame priestor obidvom stranám. My popíšeme fakt spravodajským spôsobom a zároveň oslovíme obe, alebo 3, alebo 4 skupiny, ktoré môžu mať na jednu tému rozličný názor. Čiže ak nás niekedy niekto obviňuje z neobjektivity, tak to skôr súvisí s tým, že sa niektorej téme venujeme menej, ako by si niekto predstavoval, alebo dávame viac priestoru jednej zo strán pohľadu. Hej. Ak to otočím na politiku, tak niektorí budú hovoriť, že dávate viac priestor opozícii a koalícii dávate menej. Alebo ste kritickejší ku koalícii a opozícii ste menej kritickí. Ale snažíme sa byť objektívni. Máme na to redakčné postupy a procesy a robíme maximum preto, aby sme nesklamali hlavne dôveru našich čitateľov, lebo to, či sme alebo nie sme objektívni, vlastne vidíme na číslach. Ak ľudia k nám chodia na web, čítajú nás a kupujú si predplatné, to znamená, že majú k nám dôveru a veria, že sme do veľkej miery alebo sa snažíme o nejakú objektivitu. Samozrejme ľudia, ktorí nás nečítajú, tak to ťažko vedia posúdiť a potom na sociálnych sieťach sa dozvedia, že sme zaujatí v prospech jednej alebo druhej strany, ale málo kedy reálne prídu na náš web a pozrú si, že dávame priestor všetkým stranám. Co podle vás nejvíce přispělo k tomu, že je slovenská společnost natolik rozdělená nebo polarizovaná? Nesou za to větší odpovědnost politici a jejich činy, nebo jak potom to, co dělají politici, přebírají média a prezentují to? Je to kombinácia týchto vecí a myslím si, že to nie je len na Slovensku, ale že je to taký fenomén celosvetový od Spojených štátov, západnej Európy, Českú republiku nevynímajúc, ale aj na Slovensku. A je to samozrejme kombinácia rôznych faktorov. Jeden z tých faktorov je, že politici sa snažia vyhraňovať. Sa snažia proste byť na jednej strane spektra, aby na seba nabalili ľudí, ktorí im budú dôverovať a aby ich volili v konečnom dôsledku, lebo je to v politike je to vždy súboj o moc. A samozrejme sociálne siete k tomu veľmi pomáhajú, lebo politici zistili, že médiá tradičného typu veľmi nepotrebujú a dokážu si tam nahrávať svoje monológy bez kritických otázok. A
a tým aj polarizujú tú spoločnosť, lebo ak zaútočíte vo svojom monológu na niekoho, kto sa nemôže brániť, alebo nemá oproti sebe moderátora alebo novinára, ktorý mu položí kritické otázky, tak tým vlastne hrotí tú spoločnosť. A to sa deje všade na svete. Čiže je to taká spoluzodpovednosť politikov a sociálnych sietí. No a vy jste to teď řekl tak nějak obecně, ale přímo když se podíváme jako na ten slovenský příklad, myslíte si, že je to stejně jako všude jinde, nebo na Slovensku se to může třeba něčím lišit? A neviem to úplne posúdiť, to nežijem v iných krajinách, takže vidím to len zo spravodajstva na medzinárodných kanáloch, portáloch a televíziách. Mám pocit, že je to taký celosvetový fenomén. Mám pocit, že vo Francúzsku sa dostávajú extrémisti k moci, AfD v Nemecku má v prieskumoch silné percentá. Vidíme výsledky amerických volieb a zisky Donalda Trumpa. Čiže tí populisti jednoducho majú navrch. Hej. Trošku ten populizmus a extrémizmus sa spája do nejakej miery a myslím si, že ak by neexistovali sociálne médiá, že tie spoločnosti by síce boli rozdelené, ale nie až tak. Já bych se chcel ještě dopýtať vlastně k tomu, čo ste hovoril, že myslíte si, že to je ako velký problém a vlastně jako velmi nebezpečné do budúcna toto útočenie cez sociálne siete? Určite je to veľmi nebezpečné a asi málo kto si vie predstaviť, že kam to až môže zájsť. My veríme, že to nezájde tak ďaleko, aby sme tu žili v nejakých európskych konfliktoch, ktoré sú už 10 ročia minulosťou na starom kontinente, najmä teda v oblasti, v ktorej my žijeme. Žiaľ, na Ukrajine prebieha vojna, je to vlastne za hranicami Slovenska, susedná krajina, čiže z toho je na Slovensku veľa ľudí veľmi nervóznych a špeciálne Rusko je vidieť, ako tam tá propaganda štátna funguje a časť ľudí vlastne podporuje tú vojnu napriek tomu, že teda zomierajú ľudia a častokrát sú to ich príbuzní. Čiže ja verím, že zvíťazí zdravý rozum, takto by som to povedal, ale ešte radšej by som bol, keby sa európske inštitúcie alebo americké inštitúcie zmobilizovali a podarilo by sa im nejakým spôsobom obmedziť alebo strážiť algoritmy sociálnych sietí. Obávam sa, že bez toho budeme čeliť podobným veciam, ako zažívame dnes. A tie algoritmy sociálnych sietí sú proste nastavené takým spôsobom, že dávajú do popredia tie expresívne výrazy a kto viac kričí, tak toho viackrát zobrazia a tie rozumné argumenty sú potláčané. Takže myslím si, že veľmi by pomohlo, keby sa podarilo v Bruseli a v Spojených štátoch nejakým spôsobom zasiahnuť do týchto veľkých korporácií, ktoré sa samozrejme prikrývajú slobodou slova. Len aj sloboda slova má svoje hranice, nie je nekonečná a zároveň oni nenesú žiadnu zodpovednosť na rozdiel od médií klasického typu, ako sme my. My zodpovedáme za to, čo zverejňujeme, ale Facebook nezodpovedá za to, čo tam niekto napíše. Je to proste nerovné postavenie nás a Google a ostatných týchto veľkých korporácií. Takže tam by sa mal do nejakej miery spraviť poriadok. Jo, já bych se teda postupně přesunul k dalšímu tématu. Jak se ve slovenské společnosti v současnosti nahlíží na Česko? Jaké vnímáte rozdíly v tom, jak Češi a Slováci mluví o sobě navzájem? Tak ja si myslím, že sa máme radi navzájom, že tá vyše 70-ročná história spoločného štátu Čechov a Slovákov sa nedá vymazať a zároveň sa nedá vymazať ani tá jazyková príbuznosť. Je skvelé, že si rozumieme bez toho, aby sme potrebovali tlmočníka a myslím si, že to obom národom veľmi pomáha v tom, aby sme stále si boli blízky. V Čechách študujú 10 000 slovenských študentov, mnohí tu zostávajú, majú tu rodiny, pracujú. My by sme boli radi, samozrejme, keby sa aspoň niektorí vrátili na Slovensko a priniesli svoje vedomosti a schopnosti aj do tej menšej krajiny. Češi boli vždy pre Slovákov taký starší brat trošku a väčší a starší a silnejší brat. Myslím si, že dodnes sa trošku takto na vás pozeráme a niekedy vám mnoho vecí závidíme.
ale myslím si, že aj na Slovensku máme veľa šikovných a schopných ľudí a aj firiem a spoločností. A myslím si, že aj Češi radi fandia slovenským hokejistom, pokiaľ nehráme spolu. Alebo majú radi slovenských hercov v vašich seriáloch alebo filmoch. Takže myslím si, že tie vzťahy medzi národmi sú veľmi dobré, že sú na veľmi dobrej úrovni. A u politikov to vždy závisí, kto je práve pri moci. Ja som bol hovorcom a poradcom prezidenta Andreja Kisku v čase, keď bol prezidentom Miloš Zeman. A napriek tomu, že mali na veľa vecí rozličný názor, tak sa dokázali spolu normálne, rozumne porozprávať, povedali si nejaké argumenty a nikdy to neboli nejak vyhrotené vzťahy. Takže aj to bol dobrý príklad toho, ako je fajn, keď sa spolu stretávame, môžeme sa stretávať a komunikujeme spolu. Takže ja necítim, že by mal vzniknúť nejaký veľký problém. Vy máte po voľbách parlamentných, my máme pred voľbami. Aktuálne sa možno trošku my pozeráme viac na východ. Ja by som bol radšej, keby sme sa pozerali viac na západ. A tým sa, dúfam, aj trošku viac priblížime ešte po najbližších voľbách, ktoré na Slovensku budú budúcu jeseň. Tak podpora v rámci hokejových zápasů je samozřejmě pěkná, ale není podle vás ta společná historie v rámci Československa někdy nějakou zjednodušující optikou, přes kterou se díváme na současné československé vztahy? Jestli to není takové to nostalgické klišé, které nás v dnešní integrované Evropě trochu brzdí v tom vidět ty vztahy takové, jaké doopravdy jsou v současnosti. Ja si myslím, že na 95% vecí máme, alebo 90% vecí máme rovnaký názor. Ak to zoberiem ako občiansku spoločnosť a rovnako si myslím, že aj politici. Trošku som to naznačil v tej svojej predchádzajúcej odpovedi, že náš premiér síce hovorí o politike na všetky 4 svetové strany, ale v skutočnosti viac chodí do Vietnamu, Uzbekistanu, Číny a do Ruska a menej chodí do Nemecka, Francúzska. A u vás to tak necítim. Vy ste síce mali tiež prezidenta Miloša Zemana, ktorý v istých momentoch bol viac naklonený, alebo teda nemal problém aj s Vladimírom Putinom, doslova, ale zdá sa mi, že v posledných, alebo teda od vypuknutia vojny na Ukrajine aj on zmenil názor na súčasné Rusko. Takže nejaké drobné odchýlky v tom, že ako sa pozeráme na budúcnosť sveta alebo Európy, tu existujú. Sú na úrovni vlády, nie na úrovni národov. A verím, že aj toto onedlho už nebude téma a že budeme spolu bojovať za práva menších krajín v Európskej únii. Vy už jste předtím trochu zmiňoval nějaké vaše zkušenosti po boku prezidenta, jak jste něco vnímal, a tak se chci zeptat, jak se z novináře stane mluvčí a poradce prezidenta? Co byl ten impuls, kdy jste si řekl, nebo co vás motivovalo k tomu začít tu politiku nějak tvořit a nejenom psát? To bola veľká náhoda. Ja som vlastne, keď som v roku 2010 odišiel z denníka SME z pozície zástupcu šéfredaktora, ktorý mal na starosti politiku, tak ja som vlastne odišiel kvôli takému, ja som to vtedy nevedel dobre pomenovať, ale dneska si hovorím, že to vyzeralo ako také vyhorenie. No, totiž to súviselo to s tým, že v tom čase bol dôležitejší print ako online a tie printové uzávierky bývali okolo 8:00, pol 9:00 večer. To bol čas, dokedy som bol každý deň v práci. A ja som si v tom roku 2010 povedal, že takto ja nechcem žiť ďalších 10 rokov. Ja som neodhadol v tom čase, že ten print od ďalších 10 rokov už bude minimálny a ten online bude oveľa silnejší. Takže som vlastne odišiel z médií a začal som šéfovať také PR agentúre na Slovensku, AMI Communications, čo bola inak dcérská pobočka českej veľkej PR agentúry. A tam sa jedného dňa vo dverách zjavil človek, ktorý povedal, že chce kandidovať na prezidenta a chce si najať agentúru, ktorej som šéfoval, aby mu k tomu pomohla. Ja som dovtedy netušil, že Andrej Kiska existuje a že má nejakú ambíciu byť prezidentom. Vôbec som o ňom nič nevedel.
A my sme ako agentúra začali pre ňo pracovať. A ja som v zásade využíval tie skúsenosti, ktoré som nadobudol v tom novinárskom prostredí, kde som predtým 10 rokov pôsobil. A nechcem povedať, že vďaka mne sa stal prezidentom, to v žiadnom prípade, ale možno som 1% tomu pomohol. A keď sa stal tým prezidentom, tak on mi dal ponuku, aby som išiel s ním pracovať do prezidentského paláca. Ale ja som to odmietol v prvom momente, lebo som nemal takú ambíciu. Nemal som ambíciu vôbec pracovať pre štát, ani pre žiadnu štátnu inštitúciu, ani nič podobné. Ale súhrou okolností po nejakých 2-3 mesiacoch som to prehodnotil, lebo mi opakovane dával tú ponuku a vysvetľoval mi, čo by odo mňa chcel. A ja som s manželkou zviedol doma takú debatu, že či teda je to dobrá cesta alebo zlá cesta. Mali sme vtedy malé dieťa. A byť šéfom PR agentúry je časovo náročná práca podobná tej novinárskej. Čiže ja som vlastne išiel trošku z blata do kaluže, keď som si myslel, že keď odídem z médií, tak budem menej času tráviť v práci, ale nebolo to úplne tak. Tak som si hovoril, že tak budem robiť v štátnej správe a tam budem robiť menej. Že vlastne však štátni úradníci pracujú od 8 do 4 a ja vlastne pôjdem domov a budem sa venovať dieťaťu. No a preto som vlastne nastúpil potom do toho prezidentskej kancelárie. Nebolo to hneď od prvého momentu, ako sa Andrej Kiska stal prezidentom, bolo to po pár mesiacoch. A tam som mal na starosti v zásade komunikáciu s médiami, sociálne siete a podobné veci, takže vhúpol som do toho tak ako keby aj pre mňa nečakane. Nemal som žiadnu takú ambíciu, ani som to nikdy neplánoval. No, tak sa to proste stalo. Já bych chtěl navázat na předchozí otázku. Ovlivnila vaše zkušenost politiky, váš zpětný pohled na média? Změnila se váš pohled na novinářinu ve chvíli, když jste novinářům musel z pozice mluvčího prezidenta odpovídat? Zásadným spôsobom. Ja som vlastne pochopil, prečo tí politici sú tak často nahnevaní na tie médiá. A pochopil som, že ich vlastne najviac hnevá niekoľko vecí. Jedna vec je, keď do médií uniknú informácie, ktoré nechcú, aby boli v médiách. To ich hnevá. Potom ich hnevá titulok v tých médiách, ktorý je častokrát skratka nejakej informácie, pretože má obmedzený priestor ten titulok. To je jedno, či v online alebo v printe, ale vy nedokážete do titulku vysvetliť komplexnosť nejakej témy. A rovnako ich hnevá aj obsah častokrát tých článkov, kde vyčítajú tým novinárom, že ten problém je ďaleko hlbší a zložitejší ako ten článok, ktorý ten novinár napísal. Alebo urobil televíznu reportáž. To je jedno. Ľudia, ktorí robia v médiách, vedia, že my dokážeme udržať pozornosť čitateľa alebo diváka tak do 2 minút. A preto tie články, väčšina článkov, ktoré nájdete na webe, v printe alebo v televízna reportáž, má do 2 minút. Takže my sa do toho snažíme vtesnať všetky informácie, aj kontext, aj byť objektívny a preto nedokážeme úplne do detailov vysvetliť množstvo vecí, o ktorých tí politici si myslia, že by sme ich mali vysvetľovať. A zároveň máme rozdielny pohľad na to, čo je a nie je dôležité. Pre nich sú dôležité ich priority, pre nás sú dôležité priority našich čitateľov. Čiže ten svet je úplne rozdielny, ten pohľad na tie veci je úplne rozdielny a to napätie medzi médiami a politikou tu bude vždy aj preto, lebo médiá kontrolujú politikov, kontrolujú moc, narábanie s mocou, narábanie s verejnými prostriedkami. A to tých politikov hnevá. Takže nikdy nebude nejaký súzvuk medzi médiami a politikmi, vždy tam budú rozdielne pohľady, vždy tam bude nejaká miera napätia, ale to patrí k tomu a myslím si, že aj my novinári to chápeme, aj tí politici to chápu v nejakej miere, niektorí viac, niektorí menej. Ale to, čo sa zásadne zmenilo, je agresivita politikov voči novinárom. To je niečo, čo historicky nebolo tak zlé, ako je to dnes. A myslíte si, že sa zmenilo aj z tej strany tých médií? Že sú viac teraz vliezavejší, nebo že viacej si dovolia ako kedysi? To si vôbec nemyslím. Ale nehádzal by som všetky médiá do jednej škatule. Lebo aj na Slovensku, ale nepochybne aj v Čechách existujú médiá, ktoré sa snažia byť objektívne, tak by som to povedal. A potom sú médiá, ktoré
sa snažia robiť PR pre niektorú politickú stranu alebo pre nejakú koalíciu. Do veľkej miery to závisí od toho, kto je majiteľom toho média. Ja mám to šťastie, že robím v médiu, ktoré vlastnia ľudia alebo fondy, ktoré nemajú žiadne iné podnikateľské aktivity na Slovensku. My nežijeme z štátnych zákaziek, štátnych kampaní, reklamných peňazí, nič podobné. Čiže môžeme úplne slobodne písať to, čo chceme. Ale sú mnohé médiá aj v Českej republike, aj na Slovensku, ktorých majitelia podnikajú v daných krajinách a častokrát vo veľkých objemoch aj podnikajú v sektoroch so štátom. A tam tí novinári a tie médiá sú, si myslím, nikdy som v tých médiách nepracoval, ale vidím to, sú obmedzované tým, kto je práve pri moci. Trošku sa podľa toho tí novinári a tie médiá správajú. Takže nedá sa povedať, že médiá sú také alebo onaké, vždy to závisí od daného a konkrétneho média. Vy už jste předtím trošku mluvil o nějakých extremistických názorech, tak může být podle vás šíření takovýchto názorů i určitým přínosem pro demokracii ve střední Evropě, třeba například zvyšování nějaké odolnosti vůči tomu nebo schopnosti dialogu, či je to pouze nebezpečné v tom, že z extrému děláme běžnou součást politiky? Ja si myslím, že sloboda slova nemá byť absolútna a že existujú názory, ktoré nepatria do verejného priestoru. A to sú extrémistické názory, ktoré sú typu propagácia fašizmu, násilia a podobných vecí. A myslím si, že toto je hranica, ktoré tradičné médiá by nemali nikdy prekračovať. Ale to, že existujú rôzne názory, či už pravicové, alebo ľavicové, alebo konzervatívne, alebo liberálne, je úplne v poriadku. Ja za seba hovorím, že žiaden extrém nie je v poriadku. Ja si myslím, že všetky tieto názorové prúdy by mali hľadať nejaký kompromis a mali by sa pokúsiť spolu vždy komunikovať a nájsť nejakú zlatú strednú cestu. Jak si dnes stojí veřejnoprávní média z hlediska důvěryhodnosti? Mají stále prostor oslovovat mladší publikum? Verejnoprávne médiá sú dobrá téma, na Slovensku ich vlastne už nemáme. My sme vlastne dopadli tak, že sme zrušili koncesionárske poplatky a verejnoprávne médiá platíme zo štátu, čo spôsobilo okrem iného to, že sú veľmi závislé od toho, kto je práve pri moci, podľa toho majú peniaze. A po druhé sa zmenili zákony tak, že aktuálna vládna moc si vie navoliť vedenie verejnoprávnych televízií tak, aby im vyhovovalo. Takže my dneska skôr hovoríme o štátnej slovenskej televízii ako verejnoprávnej. Vy, ak to dobre sledujem, ešte stále máte verejnoprávnu televíziu, ale aktuálne prebieha u vás tiež debata o tom, či nepríde k zrušeniu koncesionárskych poplatkov. Uvidíme, ako to dopadne. Ale či majú verejnoprávne médiá šancu oslovať mladšie publikum? To ja si myslím, že to nie je problém len verejnoprávnych médií, že to je problém aj tradičných médií, ako sú spravodajské portály a podobne. Lebo mladí ľudia nikdy nezažili tie tradičné médiá v tom pravom zmysle slova. To znamená, že rodičov videli doma, ako čítajú printové noviny alebo ako pozerajú večer správy na Českej televízii, na Prime, na Nové alebo kdekoľvek. Ale mladí ľudia dneska od, 10-12 rokov žijú na TikToku, Instagrame, Facebooku a Twitteri. A v zásade nikdy sa nedostali do kontaktu s tradičnými médiami. A všetky médiá sa o to snažíme, aby sme prilákali mladšie publikum k čítaniu médií. Ale zatiaľ sme nič zásadné nevymysleli. Ako to úprimne priznávam, že týmto sa trápia hlavy na celom svete. Lebo zatiaľ sme teda prišli iba na to, že keď tí mladí ľudia dospejú a majú 30 rokov a začínajú sa pozerať po
hypotékach a podobných veciach, tak hľadajú niekde informácie a častokrát prídu na to, že to nájdu v tých tradičných médiách. Ale tá rýchla doba vlastne spôsobuje, že to množstvo informácií, ktoré sa na nich valí z tých sociálnych sietí, tak zahlcuje, že nemajú chuť príjmať informácie ešte z iného prostredia. Čiže nie len verejnoprávne, ale všetky médiá majú problém s tým, aby pritiahli mladšie publikum. A tak přeci jen většina těch tradičních médií, jak jste zmiňoval, už působí na těch sociálních sítích, tak není sociální síť pro ně už v dnešní době nějakým jako prostředkem, jak oslovit ty mladé lidi, aby se podívali například na tu televizi nebo na nějaký ten rozhovor. Áno, každé médium sa snaží na tých sociálnych sieťach zaujať, ale z výskumov a prieskumov, ktoré máme, vieme, že väčšina ľudí, ktorí zostanú viac ako sekundu, keď scrollujú, tak sú starší ako 25 rokov. Tých mladších tá politika, zahraničné ekonomické spravodajstvo príliš nezaujíma. Oni naozaj si radšej pozrú tých influencerov a neviem, ako ich všetkých volať, youtuberov. A tieto spravodajské veci ich veľmi netrápia. Ale robíme to, lebo sa snažíme proste podsunúť tie naše značky a tie dôležité informácie aj tejto skupine ľudí, ale nie veľmi úspešne sa nám to všetkým na celom svete darí. Akože my máme milióny zhliadnutí na sociálnych sieťach, ale to sú len veľmi skrátkovité informácie. To je vlastne len fotografia a titulok, ale my by sme vlastne chceli, aby tí ľudia si prečítali aj ten kontext, ktorý som tu niekedy spomínal. A na to by sme potrebovali, aby na to klikli a aby prišli na ten web si to prečítať. A to urobí z tých miliónov zhliadnutí len desiatky tisíc ľudí. A já bych se chtěl na to zeptat, takhle jako my tady sedíme jako ty mladí lidi, tak jak byste nás jako přiměl k tomu, abyste na to klikli? Co byste nám jako řekli, abyste nás jako přesvědčil? Ja si myslím, že vás musíme zamestnať v našich médiách a vy to musíte vymysleť. Lebo viete, ja budem mať 50 rokov a ja nemám TikTok. Akože mám ho z pracovných dôvodov, ale nič tam nedávam, maximálne si to preskrolujem, ale baví ma to tak 3,5 minúty. Hej? Takže ja si myslím, že my to nevymyslíme, že vlastne to musí byť táto generácia, ktorá žije v tomto prostredí, musí prísť do týchto médií tradičných a musí sa pokúsiť ona vymyslieť, ako zaujme svojich rovesníkov. Tak by som to povedal. Čiže my zamestnávame aj mladých ľudí, nie od 12 rokov samozrejme, ale väčšinou sú to ľudia po strednej alebo vysokej škole, s ktorými pracujeme a snažíme sa prinášať témy, články, ktoré tých mladých ľudí zaujímajú. V nejakej miere sa nám to darí, ale chceli by sme, aby sa nám to darilo oveľa viac. Takže ste vlastne otvorení aj ako novým formám? Absolútne. Čiže my robíme samozrejme aj Reelska a podobné moderné formáty, ale myslím si, že stále to nie je dostatočne atraktívne pre mladé publikum. Myslím si, že ešte stále tým triafame proste tú vekovú kategóriu 25+. A potrebovali by sme ísť nižšie. Potrebovali sme sa dostať už niekde k ľuďom, ktorí majú 16+. Jak vnímáte to, že pouze lidé, kteří si takzvaně mohou dovolit zaplatit nebo mají ty finanční prostředky, mají přístup k těm ověřeným informacím. Mluvím zde o tom paywallu, ať už jsou různé jako Hero nebo jiné platformy. U některých médií, jako právě například u vás v Deníku Jsme, kdežto ostatní se musí obracet na možná méně důvěryhodné zdroje živené, ať už reklamou či podporou zájmových skupin. Je to problém a je to bariéra. Uvedomujeme si, že je to bariéra, ktorá môže časť ľudí odradiť od toho, aby sa dostali k obsahu, ktorý my produkujeme. Ale zároveň chcem povedať, že je to mesačné predplatné, je v hodnote asi 2 káv, či už v Prahe alebo v Bratislave. Ja si myslím, že tá cena nie je tak vysoká, ktorú by nebol niekto ochotný zaplatiť. Čiže my sa neustále snažíme nájsť spôsob, ako tým ľuďom vysvetliť, že tá naša práca niečo stojí, že zamestnávame množstvo ľudí, aby sme tie informácie overili, priniesli rýchlo a priniesli ich v nejakom kontexte. A snažíme sa hľadať aj také témy, ktoré by tých ľudí zaujali. A my na Slovensku sme, myslím si, že trošku ďalej v tých paywalloch ako Česká republika.
Vy vzhľadom na to, že tu máte veľmi silný vyhľadávač Seznam.cz, ktorý produkuje obsah zadarmo na webe, tak vlastne všetky konkurenčné webové portály majú veľký problém zaviesť nejaký paywall a vypýtať si od ľudí nejaké peniaze. Myslím si, že skôr na Hero u vás fungujú podcasty alebo jednotlivci, ktorí robia rozhovory. U nás vlastne na Slovensku majú všetky médiá paywall a my sme boli takí priekopníci v Európe toho, takže my naozaj máme desiatky tisíc predplatiteľov, ktoré takmer z polovice pokrývajú náklady na výrobu toho spravodajstva, ktoré my robíme. A to je podľa mňa budúcnosť. Ako spoliehať sa iba na reklamné príjmy nemôžeme. Takže hovorím, že proste za 2 kávy dostanete veľmi kvalitný obsah. To musia pochopiť všetci. Znamená pro média určitou hrozbu nedostatek státní té podpory, jako dotace, a měla by z ní média čerpat, nebo by spíš měla být soukromá a hledat finance mimo státní zdroje? A jak případně zajistit soběstačnost a nezávislost, aby finančně bylo možné pokrýt všechno a nebýt v mínusu? Myslím si, že ani na Slovensku, asi ani v Čechách neexistujú médiá, ktoré sú závislé len na štátnych dotáciách a štátnych peniazoch. Ale my sa nebránime štátnym kampaniám alebo reklamným peniazom, ktoré pochádzajú od štátnych spoločností, ale sú to, že jednotky percent, na ktorých vôbec nezávisí to, či sme v pluse alebo sme v mínuse. Nás najviac zaujímajú predplatitelia, že snažíme sa ponúkať taký obsah, aby sme ich získavali za primeranú cenu. A potom máme reklamných partnerov, ktorí si kupujú u nás priestor a snažia sa doručiť proste svoje komerčné produkty našim čitateľom. Ale všetko je to založené na dôvere medzi nami a čitateľmi. Čiže my si veľmi strážime to, aby sme našich čitateľov nikdy nesklamali, aby sme sa pokúšali o tú maximálnu objektivitu a veríme, že na ten web potom príde dostatok ľudí, ktorí nám budú ochotní zaplatiť, alebo komerčných klientov, ktorí si u nás kúpia nejakú inzerciu. Čiže štátne peniaze nie sú problém, ja by som to určite nevyčítal žiadnemu médiu, pokiaľ zverejňuje kampane štátnych inštitúcií, ale nemalo by to na tom stáť a myslím si, že to tak ani nie je. My trošku máme na Slovensku problém s tzv. Dezinformačnými médiami, ktoré šíria rôzne hoaxy. A je to taká móda posledných rokov, kedy sa štátne peniaze dostávajú aj do týchto médií. Čo sa v minulosti nedialo. A toto pomáha týmto dezinformačným médiám vlastne prežiť. Lebo skupina ľudí, ktorá ich číta, nie je ochotná platiť predplatné. Preto oni žiadne paywally nemajú. Teď bychom si chtěli trošku porovnat Česko a Slovensko. Jaké jsou podle vás nejvýraznější rozdíly mezi slovenskými a českými médii a v jakých oblastech se naopak vykazují největší podobnosti? Ja si myslím, že ten základ práce novinárov a médií je všade na svete veľmi podobný. Nejaké zásadné rozdiely nevnímam. Jedna vec sú to predplatné, tie paywally. Tam sme na Slovensku my pokrokovejší ako české prostredie, ale vy tu máte naozaj anomáliu v tom Sezname, ktorý je, ak to správne vnímam, silnejší ako Google, čo je v málo ktorej krajine na svete, ako vyhľadávač. A tým, že Seznam produkuje teda veľa správ, ktoré sú zadarmo, tak ostatné médiá si nedovolia svoj obsah zamykať s výnimkou denníku N, čo je vlastne slovenský majiteľ, a možno Respektu. Možno, že Respekt je na webe zamknutý. Ale zásadný rozdiel nevidím. Donedávna sme s obdivom pozerali na Českú televíziu, ktorá bola vždy takým vzorom verejnoprávnych inštitúcií pre slovenské verejnoprávne inštitúcie, ale to veľmi súvisí aj s rozpočtom, ktorý Česká televízia má. Ten je, myslím si, 4-násobný oproti slovenskej televízii, takže to množstvo kanálov, ktoré má Česká televízia, je ďaleko väčšie, aj tá kvalita tých programov je oveľa lepšia ako na Slovensku.
ale tá novinárska práca je veľmi podobná. Tam nejaké veľké rozdiely nevidím. Tak ako v Čechách aj na Slovensku časť médií vlastnia miestni oligarchovia, čo trošku deformuje ten trh a to prostredie, ale aj to je podobné aj na Slovensku, aj v Čechách. Na závěr bych se rád chtěl zeptat, v čem by Slovensko jako země nebo společnost mohla být inspirací pro Českou republiku? Fúha, to je ťažká otázka. Neskončili sme lepšie v hokeji na poslednej olympiáde? Můžeme se bavit aj o hokeji. Nie. Neviem, no ako, nemáme sa veľmi čím chváliť. Tak myslím si, že teda našej ekonomike sa dosť radikálne nedarí v poslednom čase. Naozaj my prechádzame ťažkou krízou a konsolidačnými balíčkami. Tam sme určite na tom horšie ako Česká republika. Napriek tomu, že sme malá krajina a veľmi výrazne proexportne orientovaná, veľmi závislá od Nemecka, ktorému sa tiež trošku nedarí, takže my sa zbezieme spolu s nimi. V politike tam si z nás neberte príklad, tam to nie je dobré ani v prezidentskom paláci, ani na úrade vlády. A nič, no tak ja som rád, že využívate, alebo teda oceňujete aj našu kultúru a ľudí, ktorí v nej pôsobia a naozaj si všímam, že pri českých lvoch a podobných odovzdávaní, oceneniach sa občas objavia aj nejaké slovenskí herci a herečky, čo si veľmi vážime. Ale neviem. Tak v tom hokeji. Zostaňme pri tom hokeji. Zostaňme u toho sportu Ale třeba. to je tiež výnimka. Obávam sa, že keby sme si pozreli históriu posledných 10 rokov, tak na tom budete lepšie. Tak jo. Tak já bych to tímhle zakončila. My vám, Romane, ještě jednou moc krát děkujeme, že jste přijal naše pozvání. A tímto děkujeme všem i divákům a posluchačům a budeme se na vás těšit při dalších dílech. Ja ďakujem ešte raz za pozvanie. Držím vám palce.